Dnes večer bude debata do kríža venovaná Ukrajine. Položíme si provokatívnu otázku. Čo by znamenalo, keby tú vojnu vyhralo Rusko? Pozvanie prijal Ivan Mikloš. Znamenalo by to katastrofu nielen pre Ukrajinu, ale aj pre celú Európu a v zásade pre celý svet. A profesor medzinárodných vzťahov Petr Drulák. Rusko tú válku možná nevyhraje, ale Ukrajina ji zcela iste prohraje. Prebereme veľa tém, bude to ťažká, vážna diskusia. Pustite si nás dnes večer pred 10:00 na dvojke.